Zostali vám varené zemiaky alebo zemiakové cesto? Tak tu je recept, čo s nimi. Zemiaky zmiešame s polohrubou múkou a indickou zmesou korenia tandoori. Urobíme krokety, ktoré upečieme v rúre pri teplote 180 stupňov 20 minút. Tieto krokety sa nápadne podobajú na pečené zemiaky a hodia sa k mäsovým jedlám, ako je napríklad pečené mäso, ryby alebo rôzne špeciality na grille. Po upečení ešte krokety potrieme roztopeným maslom.